Vieš, čo sa uvoľňuje do tvojej šálky čaju? Možno si dnes ráno zalial čajový sáčok, nechal ho pár minút duhovať a mal si pocit, že robíš niečo zdravé. Ale čo ak ti poviem, že niektoré čajové sáčky dokážu do jednej šálky uvoľniť miliardy mikroplastových častíc. A teraz nemyslím to obrazne, myslím to doslova. Dnes sa spolu pozrieme na rozdiel medzi sypaným a sačkovým čajom. Prejdeme si konkrétne vedecké štúdie, vysvetlím ti, čo sú mikroplasty a nanoplasty a hlavne, čo to znamená pre tvoje zdravie a zdravie tvojich detí. Pretože ak chceš žiť vedome, musíš vedieť, čo si dávaš do tela. Poďme na to. Najskôr si povedzme základ. Mikroplasty sú plastové častice menšie ako 5 mm. Nanoplasty sú ešte menšie, také malé, že ich nevidíš ani pod bežným mikroskopom. Problém nie je to, že existujú. Problém je, že sú všade. Dostávajú sa do vody, do pôdy, do potravín a aj do nášho tela. Vedci dnes nachádzajú mikroplasty takmer všade. V ľudskej krvi, v pľúcach, v materskom mlieku, dokonca aj v placente. To znamená, že sa prenášajú na pľúca. Teraz si polož otázku. Chceš ich dobrovoľne piť v čaji? Nie všetky čajové sáčky sú rovnaké. Staršie papierové sáčky boli väčšinou vyrobené z celulózy, ale moderné luxusné pyramidové sáčky sú často vyrobené z plastov ako nylén, polyetylén tereftalát, polypropylén a tu prichádza kľúčový moment. Keď zaleješ takýto sáčok viacou vodou, dochádza k mechanickému narušeniu materiálu, k tepelnému stresu a uvoľňovaniu častíc. V roku 2019 publikoval výskumný tím štúdiu, kde zistili, že jeden plastový sáčok dokáže do jednej šálky uvoľniť približne 11,16 miliardy mikroplastov a 3,1 miliardy nanoplastov. Do jednej šálky. To je extrémne vysoké číslo. Pre porovnanie, väčšina potravín obsahuje tisíce až milióny častíc. Tu sa bavíme o miliardách. A to už nie je zanedbateľné. Výskum mikroplastov je relatívne mladý, ale rýchlo rastú. Zhrniem ti hlavné zistenie. Mikroplasty môžu vyvolávať zápalové reakcie. 2. Môžu prenikať črevnou bariérou do krvného obehu. Po tretie, môžu vyjazať toxické látky na svoj povrch. Po štvrté, nanoplasty majú schopnosť prenikať až na bunkovú úroveň. Niektoré experimenty na bunkových kultúrach ukazujú oxidačný stres, poškodenie buniek, narušenie imunitnej odpovede. Teraz dôležitá vec. Neznamená to automaticky, že každá šálka čaju spôsobí chorobu. Ale znamená to, že dlhodobé chronické vystavenie mikroplastom je biologicky aktívne. Nie je to neutrálna látka. Keď si vezmeš, že čaj pijeme denne, niektorí dokonca 2 až 3 krát denne, tak to už nie je jednorazová expozícia. Teraz si porovnajme možnosti. Sypaný čaj. Väčšinou bez plastového obalu, luhuje sa v kovovom sypku alebo keramike, minimálny kontakt s plastom, vyššia kvalita listov. Sáčkový čaj, často rozomletý pach, nižšia kvalita suroviny, potenciál plastových vlákien, niekedy lepený alebo tepelne spájaný plastom. Ak chceš minimalizovať riziko, vyberaj papierové sáčky bez plastu, vyhýbaj sa pyramidovým nylónovým sáčkom, ideálne prejdite na sypaný čaj. Je to jednoduchý krok, malá zmena, veľký rozdiel. Ak si rodič, toto ťa bude zaujímať. Deti majú nižšiu telesnú hmotnosť, vyvíjajúci sa imunitný systém, citlivejšiu detoxikačnú kapacitu. To znamená, že relatívna dávka je vyššia. Ak dieťa pije čaj denne a je vystavené plastom aj z fliaž obalov hračiek, tak sa expozícia kumuluje. Nie je to panika, je to matematika. A ako rodič chce znížiť zbytočné rizika. Tu buďme férovi. Veda zatiaľ nedáva definitívne odpovede na všetky dlhodobé následky.
Ale vieme, že mikroplasty sú biologicky aktívne. Vieme, že sa hromadia. A vieme, že teplo zvyšuje uvoľňovanie častíc. Otázka teda neznie, či je to okamžite smrteľné. Otázka znie, že či je rozumné sa tomu vyhýbať, keď môže. A odpoveď je áno. Tu je jednoduchý protokol. Preferuj sypaný čaj, používaj nerezové sitko, vyhni sa plastovým rýchlovarným kanviciam, ak môžeš, neprihrievaj vodu opakovane, skladuj čaj mimo plastových nádob. A ešte jedna vec. Kvalita čaju ovplyvňuje aj obsah pesticídov, ťažkých kovov a oxidácie. Takže nejde len o plast, ide o celkovú kvalitu čaju. Možno si dnes prvýkrát počul o miliardách plastových častíc v čaji. Možno ťa to prekvapilo. Ale vedomý život nie je o dokonalosti. Je o informovanosti. Nie je cieľom žiť v strachu, je cieľom robiť lepšie rozhodnutia na základe informácií, ktoré dostaneme. A prechod od sačkového na sypaný čaj je jedno z najjednoduchších rozhodnutí, ktoré môžu spraviť už dnes. Ak chceš viac podobných videí o skrytých rizikách v bežných potravinách, daj odber a napíš do komentára, aký produkt mal rozobrať na budúce. A zdieľaj toto video s niekým, kto pije čaj každý deň. Pretože zdravie nezačína v lekárni, zdravie začína v tvojej šálke.